Hedvigy Malinovej ako útok na jej osobu. 3 týždne po údajnom napadnutí ju predviedla na výsluch. Ste ochotná doplniť výpoveď? Jasne. Takže výpoveď budete? Jasne. Áno. Na začiatku výsluchu opisovala okolnosti útoku, neskôr odpovedala na otázky vyšetrovateľa. 4 dni na to vyhlásila, že ju policajti nútili priznať sa, že si napadnutie vymyslela. Ťažký psychický tlak na mňa. Tlačili na mňa, aby som sa priznala. Hedviga Malinová strávila na policajnej stanici približne 6 hodín. Podľa záznamu trval výsluch vyše 3 hodiny. Po 3 hodinách vyšetrovateľ výsluch prerušil. Vyšetrovateľ Peter Horák zvýšil hlas, keď študentke ukázal obálku, v ktorej jej mali páchatelia poslať späť doklady. Na tej obálke boli zaistené šviny. Áno, povedali ste. Tuto boli zaistené vaše šviny. Tak, ja chcem počuť. Ako sa tam dostali tie šviny vaše? Zo záznamu nie je jasné, koľko prestávka trvala a čo sa počas nej dialo. Nepristúpim, prepáčte, na komunikáciu o tomto probléme, pokiaľ nevidím celý záznam. Ale nedá mi nepovedať, že my sme aj tak radi, že máme aspoň to, čo nám dali, tým, že nerad by som predbiehal akékoľvek hodnotenie tohto záznamu. Záznam dokazuje, že počas výsluchu sa nič neštandardné neudialo. Niekoľko dní po výsluchu polícia vyšetrovanie zastavila. V máji tohto roka obvinila Hedvigu Malinovú z krivej výpovede. Dodnes to vyšetruje špeciálny tím generálnej prokuratúry. Generálna prokuratúra sa do skončenia vyšetrovania k veci nebude vyjadrovať. Viac svetla do prípadu môže vniesť zajtrajšia výpoveď vyšetrovateľa Petra Horáka. Pred generálnu prokuratúru by mali postupne predstúpiť všetci policajti, ktorí sa na výsluchu Hedvigy Malinovej zúčastnili. Lukáš Diko a Gábor Grendel, televízia Markíza.